Takže ahojte, volám sa Boben a vítam vás v treťom parte na Let's Play zo hry Skyrim. Práve som preskočil taký dlhý dialog, lebo sa mi nechcel vlastne čakať. A dostali sme hneď aj prvý quest, dostať sa do Bieleho presmyku za kráľom, vlastne vodcom tej dediny alebo mesta, alebo čo to je, osada. A máme im povedať, že vlastne nechcem pošle posily do tohto Bieleho presmyku. Tiež sme sa mohli dostať aj sem do domu, zobrať si čo chceme. Zobrať si nejaké jedlo. A tuto sú aj... Kde to bolo? Nie, tu. Nejaké králičie nohy a bažantie, to sa hodí. Takže, v tomto meste je aj kovár a u neho by som tiež rád, ak sa dá, splnil pár questov. Presne tento. Chce, aby sme vyrobili železnú dýku. Myslím, že sa robí vlastne tuto, kovárna. Hopa. Áno, chcem to použiť, železná dýka, vyrobiť. Takže. No, tady je železná dýka. Máme ju nabrúsiť. Áno. Je nabrúsená vlastne. Rozprával som, keď mi hovoril vlastne dialog. Vyrob pár koží. Áno. Kože sú vyrobené. Tady vyrob kožešinovou prílbu. Nie je to kožešinová, vlastne ušňová. Máme ju na plnku vylepšiť. Tu. Áno. Dobre, díky. Teraz si niečo aj predám. Všetko. Tak. Toto nie. Môžem aj jeden luk predať. Počkať. Sakra. Ja som to od neho kupovala, neviem prečo. Ešte zbrane. Pozrieme sa, či niečo nemá, čo by sa nám hodilo. Šípy hlavne, áno, všetky. Nemáme dosť zlata. Dobre teda. Poďme sa teda vlastne vydať do toho Bieleho presmyku. Si to uložím najskôr. Tak. Lektovári, vydrž. Hoppa. Menší fail. Ináč do popisku videa vám dám aj moju Facebook fanpage. Bol by som rád, keby ju rozpošlete vašim kamarátom, aby sa o mne dozvedeli. Aby som mal čím viac odberateľov a lajkov a zhliadnutí. Rád by som chcel, aby ste mi do komentu napísali, či by som mohol robiť aj nejaké gameplay na hry Call of Duty. A tak.
alebo či mám natáčať zatiaľ len Skyrim. Zase fail. Tak. Kde je vlk? Tak, a je down. Tu už vidíme biely presmík, je rovno pred nami. Tu máte taktiež cisárskú legiu. Toho väzňa by som mohol oslobodiť, ale nechcem vlastne. Nie z toho dôvodu, že by som nepomáhal vlastne tým, ako sa vraví, borným havom, ale mám, ako ste si všimli, díky, čo je veľká chyba, lebo s nimi dávate malý damage. Ale oplatia to, lebo aj sú rýchle, že? Môže zo začiatku ani sa mi to neoplatilo a ľutujem toho, že som si nenehal žiadne iné zbrane. Tam bojujú s obrom, idem im pomôcť. Dúfam, že sa mi nestane ako aj minulé, že keď do ňa strelím, už bude mŕtvy. A nie? Ešte není. Môžem si zlepšiť aj lukostrelbu a je po ňom. Poďme si z neho zobrať odmenu. Nič. Nevadí. No, v tomto meste vlastne sú družníci, nejaký cech a môžeme sa k ním pridať, ak chceme. Máme sa zastaviť aj ich vodcom. Určite nám nedovolí sa k ním pridať len tak, čiže nám dá určite nejaké questy, čo je pre nás len výhoda, lebo vlastne získame určite nejaké dobré vecičky, zbranie, zbroj. Kde je vchod? Asi takto ďalej po ceste by som mal ísť. Áno. Vidíme tú veľkú bránu. Áno, máme ísť do nej. Dobre, díky. Tak, poďme do bieleho presmyku. Konečne mi YouTube aj povolilo vlastne natáčať viac ako 15 minút, už som to mal aj v minulom videu, tak prepáčte, že som povedal vlastne, že nemôžem, keď som vlastne mohol. Poprosím vás, že keď sa vám toto video páči, tak mi dajte aj odber, like a keď tak koment k tomuto videu, čo by som mal a nemal. Čo sa vám vlastne páči, alebo by ste chceli ešte. A aj či by som mal plniť hlavne tú hlavnú líniu, alebo aj vedľajšie úlohy. Nejaké deti sa tam hádajú o peniazoch. Nice. Už je pomaly noc, ako vidím. Stmieva sa. Dračia sieň. Poďme dnu. Už som level 1 3/4. To je dobré, lebo budeme si môcť zadeliť talenty, ako sa vraví. Po každom leveli vám dá jeden. Čo je veľká výhoda, lebo si môžete aj vylepšiť nejaké schopnosti vlastne s tými zbraňami. Čo chce vedieť, čo sa tam stalo?
Jak povieš? Dostal som zbroj. Máme ísť za čarodejníkom Ferengarom. Tak poďme. Á, tu je. Chce, aby sme mu niečo priniesli. Chce kamennú tabulku, dračí kameň. Máme ísť do tej mohyly, čo sme videli. No, takže poďme vlastne pre ten kameň. Dúfam, že to ešte v dnešnom dieli stihneme. Počkať, 7 hodín, počkať koľko? Večer. Tak si počkám vlastne do rána. Dobre, to by aj stačilo. Máme sa dostať do dračí kameň, mohyla temných vôd. Odkiaľ by to bolo najlepšie, asi z Varárova. Tak sa tam rýchlo teleportneme. Nebezpečná búda. No, poďme, načítaj sa už. Slava. No a kade sa tam najlepšie dostaneme? Hneď odbočiť túto doľava. Mohli by sme si nájsť aj nejaké luxusné zbrane. Alebo niečo, čo nám pomôže v boji. Lebo tie, čo mám teraz, sa mi 5-krát nepáčia, tie dve díky. Asi sa zamerím na palcaty alebo meče. Proste niečo silnejšie. Jak som sa zlakol. Čo je v tejto veži? Banditi. Nie, presne toto som nechcel. Ich troška dosť. Počkať. Hneď si aj zbrane. Takže 10 a tak. A už máme novú úroveň. To je dobré. Vôbec ho nevidím. Aha, tam je. Dúfame, že nás netrafí. Tak sa aj stalo. Ustupuje pred nami.
to je dobré. Práve sme ho zničili. Tak zoberme všetko a poďme vlastne ďalej do tej mohyly. Myslím, že je cesta k nej vedie tadiaľto. Áno. Nemýlim sa, ako vždy. Mohyla temných vôd. Nie, ďalší bandita. Sakra, to sú lagy. Kde je? Takže si zoberieme z neho všetko a tu je ďalší bandita. Nice. Nice. Tak. Radšej si to vložme. Takže, tu máme vstup do mohyly temných vod. A to je pre tento part tretí všetko. Ďakujem vám za pozornosť, prosím vás o odber, like, rozposielajte to svojim kamarátom, nech mám čím viacej zhliadnutí. Ďakujem vám za pozornosť a majte sa, ahoj.